Dobre, tak sa hlásim s ďalším videom. Idem na tréning. Od posledného mi videa odišiel asi týždeň. Raz som 3 dní nič nerobil, takže uvidím, ako to pôjde. Mám na pláne ťažké, vlastne maximálne nadhody, ale silovo ho premiestniť a potom vyraziť, takže som zvedavý. U mňa je to 100 kg, takže uvidím, ako to pôjde. Potom nejaké predné drepy ťažké a nejaké doplnky. Ja som zvedavý, ako to pôjde. Som nervózny, strašne. No, takže som začal rozcvičkou. Teraz sa sústreďujem na techniku, na ťažisko správne, na správne zapojenie tela, svalov, pozíciu nôh, všetky tieto veci. Počas rozcvičiek vždy sa snažím sústrediť na to, dbám na to, preto sa rozcvičujem trošku dlhšie s týmito ľahšími váhami. A potom už, ako to ide, dajme tomu, že od tých 60 kg hore, tak už idem normálnym spôsobom. Dobre, tu mám 80 kg. Som bol zvedavý, ako to pôjde. Premiestnenie bolo v poriadku. Tam pokračoval nadhod. Necítil som sa najlepšie pri ňom, ale dobre, na kamere to vyzerá, že to v poriadku. Nasledovalo 90 kg, tu som bol už naozaj nervózny. Premiestnenie vyšlo, nebolo dobré, bolo kostrbaté. Dobrý nádych. Nadhod nebol tiež dobrý, nebol rázny, ale nevadí, je to nad hlavou, to počíta. 95 kg, to je prvá pracovná séria. Tiež nie najlepšie, nie som s tým spokojný, ale dobre. Nasleduje 100 kg, druhá pracovná séria, tu už som sa sústredil veľmi. Pokoj, tuto ako pristupujem činke, si opakujem v hlave základné veci, čo ja potrebujem alebo čo ja aktuálne považujem za dôležité, ako je dobré ťažisko, ale nebyť rýchly. Si nastavujem palce, mne to trvá trošku dlhšie, ja nie som taký rýchly, ja sa nastavujem pomerne dlho oproti iným. Si to premýšľam a idem na to. Dobre, premiestnenie bolo ako tak dobre. Jeden nádych dobrý a idem hop a je to tam. Toto som cítil, že toto sadlo, toto bolo ľahké. Na to. Posledná tretia séria. Som bol trošku menej nervózny, ale takisto dobrý nádych. Šup vyraziť, hop. Nebolo to ideálne, ale je to tam, možno by mi to uznali, možno nie. Potom som si povedal, keď už to mám nad hlavou, tak ešte vyskúšam s tým drep. Tak som si našiel polohu, našiel som balans a idem pomaly dole. A šup hore, už nech to je hore. A je to tam, takže... Potom nasledovali drepy. Pred drepmi som si dal asi 4 minúty pauzu, som si takto lahol a oddychoval som proste. Nech sa telo spamätá a už idem na samotné drepy. Začínam s 50-kou a postupne pôjdem vyššie. Tuto pred 100 kilami som cítil, že ma bolí tá noha. No áno, ona ma vlastne stehno, ľavé stehno už ma bolelo pri premiestneniach, neviem čo to bolo, bol to sval, tak som si namotal tie bandáže na nohu. Mi to aspoň trošku pomohlo a išiel som ďalej. Stovka išla, 120 kg,
išlo celkom dobre. Na 130 kg som si dal aj opasok. Išlo. Super. Som si zobral 145 kg, to by bol rekord. 140 je aktuálny, 145 je nový. Tak som to vyskúšal, neišlo to a bola to chyba. Nemal by som to dorobiť do budúcna, zbytočne veľký skok som urobil. Toto už je 135 kg, posledná pracovná séria. Išlo trošku vydreté, ale celkom dobre. Nezagulatil som sa veľmi, tak to môže byť. Je super, spokojný akože celkovo, len mi je ľúto tej 145-ky. Potom nejaké doplnkové cvičenia som si dal. Že som nechcel montovať tam normálne pevné bradlá, ale tieto kruhy tam už boli pripravené, tak som si dal na nich nejaké cviky. Ešte trošku hyperextenzie. Dobre, mám po tréningu. Nečakal som, že ho zvládnem, ako zvládnem. Ja som spokojný, ale v riti. Stehno ma bolelo. Už pri premiestneniach, neviem čo to je. Dúfam, že to bude v poriadku. Kurný fix. Dobre, nemám čo povedať, ja super tréning. Čo som chcel, vyšlo. Pokus o rekord na dresách nevyšiel, ale nevadí. Tak a zajtra znovu. Už sa len daj dokopy.